Divadelné tanečné znázornenie nominácií v kategórii seriál roka. Komentovať bude aktuálne ocenený Marcel Merčiak a tancovať budú tanečníci Skredens, tak sa volajú, v choreografii Lacka Cmoreja. Takže nech sa páči. Prvá nominácia, seriál roka. Najväčšia hviezda slovenského televízneho neba, Nela Pocisková alias Nina Dolinská. Vážení športoví priatelia, prichádzajú strhujúce chvíle búrlivého vína. Juraj Loj alias Martin Rozner si ju odnáša. Zvádza o ňu veľký boj srdc so svojím veľkým rivalom. Už prichádza Milo Král alias Erik Halada. Ty sa vyznáš. Strhujúci súboj srdc vo vínom, stále nepoznáme výsledok. Možno o rok budeme vedieť, komu patrí ľavá ruka Nely Pociskovej alias Niny Dolinskej. Prečo ľavá? Pravá patrila kedysi Andrému Simonetovi, ale jeho legionárskymi službami pohrdla. Dámy a páni, prvá nominácia zo Záhorskej Bystrice, seriál televízie Markíza, Búrlivé víno. Ty Marcel Merčiak. Marcel, ty vieš aj mená všetkých hercov, ja odpadnem. Tuto sa to zvrháva už asi k ďalšej nominácii v kategórii seriál roka. Áno, toto vyzerá Chcem byť... povedať, že predlohou pre Búrlivé víno bol milostný trojuholník Vladimír Menšík, Božidara Turzonovová a Rudolf Jelínek z rovnomenného českého filmu z roku 1976, teda predpokladám. Určite to bolo z toho roku, Marcel. A toto by mala byť nejaká predloha Quentin Tarantino 4 izby. No, počkaj, interiérová záležitosť, naozaj toto. Tak poďme ďalej. Tu je ďalšia nominácia, seriál roka, Panelák. Mená hercov a postav nebudeme spomínať, pretože len tých hlavných sa tam objavuje v súčasnej dobe v 12. sérii asi 21. V každom prípade vidíte, manželská dvojica, nevieme ktorý pár z prvého, druhého poschodia alebo z prízemia to je. Rovnako tak 3 kamarátky pri kaviarenskom stole s menami ako Nič Schneiderová a Hochstetterová s typicky slovenskými, čím sú zrejme tvorcovia zvýrazniť multikultúrny koreň Bratislavy. A prichádzajú dve najväčšie hviezdy, záverečné Gejza a Imre. To je to zasa zmáhajúca sa rómska menšina, ktorú tu máme. Reprezentovaná aj v tomto seriáli. Dámy a páni, seriál z Koliby, slovenský Dallas, seriál, ktorý prekročil 4 jednotky, 1111 vydaní. Seriál TV Joj, Panelák. A komentátor, samozrejme par excellence, Marcel Merčiak. To bola druhá nominácia v kategórii seriál roka. Spracujeme a ideme na posledný, tretí. Pripravený tiež na to, Marcel? Snad áno. Vieš, čo to bude? Tuším. Tušíš. Tak my to môžeme povedať, sú to profesionáli. Je to kolonáda? Ešte nie. Ešte nie. Známa hudba, ale žiadny Body a Doyle, ani reinkarnovaný Body, ani seržant Fowley. To je prepad na Bratislavskej ulici. Ešte stále sa nepozeráme na hlavných hrdinov, ktorí prídu o chvíľu. Vieme, že hlavným motom Policajného zboru Slovenskej republiky je chrániť a pomáhať. Hlavným motom Policajného zboru v seriáli Profesionáli, ktorý teraz sledujeme, je oddychovať a zabávať sa. A už sú tu naši veľkí hrdinovia. Boborovský, Vyšný Reifenstahl, to je právnuk slávnej nemeckej režisérky Lili Reifenstálovej. A rovnako tak posila z východu republiky Miki Kuric, alebo ako sa volá, alias Miško Hudák. A hlavná hrdinka tohto seriálu, nadporučíčka Balážiková, ktorá opäť prináša ten správny esprit. To bol trojitý hodený Sandokan. A vidíme, kto vyhráva nakoniec. Je to prepadnutá dáma. Vážení športoví fanúšikovia a televízni diváci, seriál Profesionáli. A Marcel Merčiak, ktorý vie evidentne okomentovať úplne všetko. Ďakujem.